Teraz poprosím o príhovor kresťanského aktivistu pána Pavla Pakuša. Nech sa páči. Vážený prítomný, ďakujem ti, Ferko, že takéto akcie organizuješ. A z tých zasvetených Bohu som tu tuším ja sám, hoci boli pozvaní z každej rehole, tuším aj biskupstva. A ako keby sa tvárili, že niekto robia druhý, hoci chodia na všelijaké iné oslavy, príliš sa im asi darí. A preto som tu asi ja, že ja zažívam prenasledovanie v cirkvi 13 rokov. A čudujem sa, že to nikto z polície nevyšetruje. Nevyšetrujú to cirkevné súdy, nevyšetruje to prokuratúra, bolo to aj na Štrasburgu, na tom súde pre ľudské práva. A všade vás hodia do koša. A tak som sa to musel naučiť príjmať, že to je Boží plán, Božia vôľa. A sám Ježiš hovorí, keď vás budú prenasledovať v jednom meste, v mojom prípade Banskej Bystrici, uteč do druhého. A som tu desi pri Poprade. Jedna z kresťanských hodnôt je znášať aj krivdu, aj nejaké prenasledovanie, volá sa to kríž. Tak nám to sám Pán Ježiš dal ako príklad, že takéto niečo podstúpil. A bol pri ňom prvý pápež, Šimon Peter, na poslednej večeri bol vysvetený za hlavného biskupa, pápeža, dostal prvé sveté príjmanie, počul všetky zbožné reči, bol vedľa neho Ježiš a ten hovorí, ale mňa zajmu, ja budem trpieť, budem ponížený. A vy sa všetci rozutekáte. Nie, to sa... Keď ťa všetci opustia, ja ťa neopustím, povedal Peter. Za pár hodín prišiel na Ježiša ozaj zatýkač. A kto si tam videl toho Petra, však aj ty si bol s tými, ja som tam nebol. Nejaká vrátnička ho videla pri ohni sa ohrievať a on plný dostrašený, aby aj on nezažil taký zatýkač a takéto ponižovanie. Ja nepoznám toho človeka, prisahám, že ho nepoznám. Daj mi pokoj. A ešte tretíkrát vraj zaprel Krista. Takýto sme. Hráme sa v kostole, aký sme svätí, ako sme sa Ježiš sem, Ježiš tam, Božia láska, milosrdenstva, príde na nás nejaký tlak. Ako to Pán Boh nepoužil len v tomto 20. storočí pri reholníkoch, koľko ich bolo, 3000 reholníc, 1200 reholníkov zrazu zo dňa na deň zbaliť veci odídeš, asi pod tlakom a tam na nich tlačili, že sú nepriatelia štátu, doobviňovali ich, nemôžete sa tu modliť, budete niečo robiť. A musíte ísť do textilky, tie reholné sestry, ktoré boli vraj zdravotníčky, zostali v nemocniciach a na ostatných robili nátlak a museli byť robotníčky, alebo nech sa vydajú. Prečo toto nanúcuješ niekomu identitu iné, akú má? Pretože sám si stratil identitu však. Nie si čestný človek, nie si charakter, si už poškodenú dušu máš. Sám Ježiš hovorí, keby ste celý svet získali, poškodili by ste si dušu, nič vám to nepomôže. A kto niekomu nanúcuje nejaký stav iný, či sa žení, či zdorehole, či mať iné náboženstvo, alebo mať taký názor, musíš mať vakcínu, lebo ja mám vakcínu. Prečo to nanúcuješ? Nechaj každému slobodnú voľu. Viete, prečo to nanúcujú? Lebo sú poškodení. Stratili identitu a iných svojim správaním prenasledujú. A medzi nami takíto ľudia sú poškodení, ja to badám nielen medzi neveriacimi, čo útočia na cirkev, ale aj v cirkvi jeden druhému si závidia. Jeden druhého nemajú radi, jeden druhého udá, alebo nepraje mu, robí mu zle. Prečo to robí? No stratil si identitu. Ty máš byť kresťan a ty robíš druhému zle.
Sám Ježiš nám to predpovedal, že mňa prenasledovali, aj vás budú prenasledovať, každý to zažívate, ak ste slušní ľudia, čo predpokladám. A keď takýchto jedincov stretneme, tak na nich pozrime, ako lekár sa pozerá na pacienta. So súcitom. Majme ich radi, neodsudzujme ich, prečo mi bližuješ. A čím niekto viac robí nátlak a viac robí druhému zle, čiže ho prenasleduje. To mi povedal vlastný brat, ktorý má od kostola ďaleko od kresťanstva a má nejakú ezoterickú školu a tam sa vám dozvedel takúto vetu, keď ťa niekto prenasleduje, on ťa prosí o pomoc. To som na teologickej fakulte ani medzi kňazmi, ani v cirkvi nepočul. On ťa prosí o pomoc, no tak keď nejaký kriminálnik to začína robiť zlo, okamžite sa zmobilizujeme a polícia koná, daj ho do basy, pretože zabil alebo ubližuje. Prečo to robíme? No lebo toho nešťastníka milujeme. A keď ho aj súdca odsúdi ako vraha na nejaké 20 rokov basy, tak to je skutok milosrdenstva. My nemáme právo odsúdiť niekoho podľa Ježišovho učenia, ani vraha, ale máme povinnosť odsúdiť ten hriech, tú vraždu, to ubližovanie. My to odsudzujeme, my ťa nemôžeme pustiť medzi normálnych ľudí, však ty ubližuješ deťom, ľuďom, berieš život, nevážiš si ho sám, si poškodený, robíš to druhým, prenasleduješ ich. To je taký extrém, také menšie veci máme v rodinách, vo vzťahoch, v práci, že sa prenasledujeme, tak snažme sa toho druhého pochopiť, asi má problém, možno tlačí na ňo nejaký hriech, možno nejaký démon, možno nejaká závisť. Kto vie, čo tam je, pomôžme mu. Modlíme sa. Niekedy sa aj ozvíme, keď Pánu Ježišovi dali facku. Tak to odpovedáš veľkňazovi a Pánu Ježišovi dal facku, ten sluha. A Ježiš sa ohradil. Prečo ma biješ? Ak som ja teraz povedal pravdu, alebo teda nepovedal pravdu, dokáže som nepovedal pravdu, ale prečo ma biješ? My máme právo ako kresťania sa brániť. Aj to je kresťanská hodnota. Podobne ma napadá, prečo toto sa stalo, že komunisti udreli na kláštory, zrušili. To malo nejaký pôvod. Nebolo to náhodou. 5 rokov predtým sa pustil Hitler 5 miliónmi vojakov proti Rusku. A to bola spravodlivá vojna. Rusi sa bránili však. Zahynulo ich 30 miliónov v druhej svetovej. A my, slovenský štát, veriaci, reholníci, kde sme boli? Modlili sme sa za to, aby vojenská operácia dobre dopadla proti Rusku, ale však my sme boli na strane organizovaného zločinu, či? Nechcem to tu rozduchovať, kto vie, či to nebola tvrdá pes víťazov komunistov, ktorí udreli a najoškatí sa aj na kláštory. My sme mali zostať neutrálni, a mali sme urobiť to, čo urobil arcibiskup Broglio. To je arcibiskup, ktorý má na starosti americkú armádu a kaplánov. Spojené štáty majú asi 890 základní po celom svete. Najsilnejšia armáda vraj na svete. V každej tej základni sú aj kapláni, aj katolícky slúžia tam omše. Oni majú povinnosť tých vojakov inštruovať, aby boli džentlmeni, rytieri, bojovníci za nielen Spojené štáty, ale za kresťanskú morálku. A čo ide z hora? Prezident im nariadi, ideme na Irán. Poďme, a vyhráža sa, už tam koho zabil, koho si až bombardoval. Čo robil pápež? Lebo sa ozval včas a povedal, toto nie je spravodlivá vojna, čo vy vedete, proti islamistom. To nedobre dopadne, toto Boh nepožehná. Arcibiskup Broglio, čo má na starosti kaplánov v Spojených štátoch, sa vyjadril, toto nie je spravodlivá vojna. Pán Trump. 1,8 milióna vraj, či kresťanov, či katolíkov v americkej armáde. Mal by im niekto zaveliť, nestrieľajte, nespravodlivej vojny. To mal možno povedať aj Škotisov. Katolícky kňaz, ktorý povedal, možno čiastočne to myslel dobre, že ideme bojovať proti tomu, nie Rusku, ale proti tomu ateistickému bolševizmu, ktorý sa rozpínal. Po svedomí to vraj takto mal uložené.
Slováci išli proti ním, ale sa otočil front a oni sa dali na stranu Ruska, boli tí partizáni a Rusko vyhralo. Poznáte to. Naša povinnosť je zachovať sa dôstojne v každej situácii, či zomierame, či sme chorí, či nás nikto nenávidí, ubližuje nám, alebo je vojna, to je strašnejšia vec na svete. A čo robí kresťan? Má si prvé vyjasniť, to som napomenul, robím v rádiu. Ešte tam bol biskup Rábek, ktorý odišiel ako generál. A má tam 40 duchovných v slovenskej armáde, polícii. Prečo mlčíte, keď je nejaký vojenský konflikt na Ukrajine alebo teraz? Vy máte svätú povinnosť povedať, kde je spravodlivá vojna. Tam má kresťan sa zapojiť, urobiť čo najmenej škody, najmenej naubližovať. A keď je vojna nespravodlivá, ako to povedal pápež Leo 14. a arcibiskup Broglio to povedal verejne do médií, no tak kresťan nesmie byť v prvej línii. Možno byť v armáde, opatrovať chorých, niekde v nejakom sklade, niekde v nejakej kuchyni, ale nestrieľať v nespravodlivej vojne, pretože to je nekresťanské, to je prenasledovanie momentálne Iráncov. Toto je úloha zasvetených ľudí v cirkvi a tam, kde sa nachádzajú, ja som urobil 10 rokov v nemocnici kaplána, niekto je v školstve, niekto je v shopping centrách som sa dozvedel, tak učte ľudí tam, kde ste, kresťanské hodnoty a minimalizujme škody a keď niekto niekoho prenasleduje, tak by sme si mali mať sakramenský pozor, aby sme my neboli na strane nejakého nespravodlivého ubližovania civilistom, druhým ľuďom. Ešte zakončím, dlho hovorím, prepáčte. Americká armáda má krásny nielen poslúchať rozkazy svojho veliteľa. Americký vojak má svätú povinnosť odmietnúť rozkaz strieľať po civilistoch, niekoho mučiť, alebo sa zapojiť do nespravodlivej vojny. Majú to v ústave, aj v tých predpisoch svojej armády. Bodaj by to použili. To je naša úloha, aby na nás potom niekto po prehratej bitke tvrdo neudrel ako na tých, ktorí mali podiel na nejakých vinách a hriechoch veľkých, tých hore, keď sme my nebedlili. Amen.